Matúšek a vítam vás pri ďalšom let's play. Je to 8. let's play a predom vám chcem upozorniť, že mám už oenchantované veci. Spravil som enchantovaciu miestnosť. Aby ste mi verili, že znečitujem, tak mám aj dôvod. Pretože ja už som mal natočený 8. a 9. diel. V 8. som našiel diamanty. A v 9. som postavil enchantovaciu miestnosť aj enchanting. Takže opäť upozorňujem, budem mať už oenchantované veci, takže sa nečudujte. Že mám enchantovaný krumpáč. Takže na krumpáči mám diamantový sword, Bane of Atropons 1. Sekírka Upgrading 1 a Bane of Atropons. Takže krumpáči mám len efficiency, potom na lopate mám len ranking a ostatné už mi nevyšli levely. Čiže som našiel lapis. No a tak máme len jeden level, čiže som rybáril, chytil som jednu rybku. A potrebujeme robiť knižky na enchanting. A tiež si chcem spraviť kovárnu, zatiaľ máme len 9 ironu a potrebujeme 3 bloky ironové a ako tam to je? Takže tak sa kraftí, potrebujeme 4 ingoty a 3 bloky, takže tak. Ja odložím cobblestone a iron si vyberiem, iron odložíme sem, zoberieme kožu, lebo by sme mohli si vykraftiť knihy. Čiže si zoberieme drevo je tam. 12. Už jednu knihovňu už máme, ale potrebujeme jej viac. Papier, kniha. Nezvyšla sa tu nejaká kniha? Čestka, povieš mi dačo? No takže hľadáme knihu. Jedna kniha sa nezvyšila. Bohužiaľ. No a ideme po bambus. Tu nám vyrastol iba jeden bambus. Ja mám tam žuch, takže ospravedlňujem sa, že som na to zabudol. Takže už je počuť, že tak vyzerá naša enchantovacia miestnosť. Otvoríme enchanting. Takže skúšame si oenchantovať niečo za jeden level. Knižku. Môžeme. Vidíte, ja tu mám jednu knihovňu. On je pôjdu knihovny tak, nie. A uvidíte, však ja vám to budem strieľať nič. Ospravedlňujem sa, čo ste videli, mám naozaj baterku vybitú, mám na nej len 14% a preto bude ten diel kratší. Takže mám tu ten bambus, sugarcane, alebo sem. A však my máme bone meal. To je mega super, prečo ma to skôršie nenapadlo? No takže bone meal. Čo som zabíjal kostlivca? Nemám bone meal? Nie som mu dal. Taký omyl bude, že som mal bone meal. Takže ja vám to budem strihať. Takže ja si tu dám a uvidíte len, jak už budeme mať bambus, takže vám to strihnem, hej. Takže ja spravím strih a už budem mať všetky knihovne, takže bude to trošku teda, takže strih. Že by ste mi už ani neverili, ale je už večer a ja som natáčal na obed a celý deň som zabíjal kravy, jedol mäso, však sa mi aj mäso tak kde zvyšilo. Mäso, no a bambusu už nemáme nejak extra veľa, iba tam 3 kúsky.
Ale zas tu máme minulý, takže môžeme inštatovať na tretí level. Takže ja to ukončím tu na craftingu, takže. A to by bolo pre toto video všetko. Lúči sa s vami Matúšek a čaves.